Strach to nie je tieň za dverami, nie je to chlap v tmavej uličke, nie je to krik ani rana. Strach je myšlienka, tichá, neodbitná, zabodnutá medzi dvomi vetami, čo ti v hlave rotujú celý deň. A vieš, čo ho živí? Prázdno, nečinnosť, sedenie, čakanie, premýšľanie dookola. Ale keď sa pohneš, keď robíš, keď si zaneprázdnený, ten hlas tichne. Zrazu nemá kde vrieskať. Zrazu ho nemáš kedy počúvať. Preto buď zaneprázdnený, nie ako útek, ale ako liek. Najlacnejší a pritom jeden z najúčinnejších. Makaj, rob, tvor, pomáhaj, cvič, vystieraj posteľ. Správ si poriadok v izbe, v hlave, v duši. Strach sa bojí pohybu. Preto mu ho dávaj denne. Keď už nemáš silu na nič veľké, urob aspoň malé. Lebo aj malý krok pred je stále lepší, než celé dny stať v tme svojej vlastnej hlavy. Neživé rozhovory. Neživé rozhovory ti umožnia zažiť svet, kde ticho nie je prázdnotou a kde aj tie najbežnejšie veci ukrývajú nekonečné množstvo príbehov.